V našej krásnej spádovej obci Beckov v okrese Nové Mesto nad Váhom sa už tretí rok venujú veľmi pozitívnej akcii s názvom Benefičný predaj veľkonočných korbáčov. Túto akciu organizujeme teda v spolupráci s obcou Beckov, s radom Beckov, ako aj so základnou školou, čiže primárne sa tejto akcii zúčastnili ľudia z Beckova, a to aj z toho dôvodu, že celý výťažok z tejto akcie teraz tento rok poputuje pre chlapčeka, ktorý je práve z Beckova. Každý rok sa venuje výťažok z akcie na boj dieťaťa s ťažkou chorobou a tento rok sa bojuje s lymfoblastovou akútnou leukémiou. Tak tento rok bol tretí ročník benefičného pletenia korbáčov a prebiehal to úplne fantasticky. Môžem skonštatovať, že tento rok sa nám podarilo upliesť najviac korbáčov a to nie je jediná vec, ktorá je tá pozitívna na tej veci, ale zároveň, že boli aj tie korbáče, sú kvalitatívne stále lepšie a lepšie, takže môžem povedať, že sme sa aj niečo naučili od nášho košikára Miloša. Radosť z pletenia korbáčov majú najmä deti. Bolo to tu super, som sa naučila pliesť korbáče a dospelí nám ukazovali, jak sa robia. Táto krásna akcia je už za nami, no vyrobené korbáče sa dajú kúpiť na Beckovskom hrade. Radovan Masár, Televízia Pohoda.